aby sme žili v mieri, v kľude a v pokoji. Ešte niečo. Dobre. Pani Soňa, porozprávali by ste nám teraz ohľadom alebo okolností vášho narodenia, o vašich rodičoch a čo sa v týchto strašných rokoch dialo. Ďakujem. Tak v prvom rade by som sa chcela povedať, že je mi cťou vystúpiť tu na tomto fóre, kde je prezentovaný program Prázdna stolička evangelickým gymnázium v Prešove. Klobúk dolu pred všetkými vedúcimi školy, pedagógmi a hlavne žiakmi, ktorí sa venovali obdobiu rokov 1940 až 1941 a dali si tú námahu, ktorá je ozaj bola veľká práca, aby preštudovali a spropagovali to obdobie, kde vlastne kolegium, ako som sa dočítala, navštevovalo 102 žiakov židovského pôvodu a keď vyšiel židovský kódex, tak Židia ako takí mali medzi inými zákazmi aj zákaz návštevy škôl. A tým vlastne boli tie prázdne stoličky, lebo každý deň vždy menej a menej žiakov im prichádzali do školy. Čo ja mám súvislosť s projektom Prázdne stoličky, to už vlastne bolo povedané. Sú tu dve súvislosti, a to jedna, že otcovi bratranci a sesternica chodili do kolegia, po ktorých ostali prázdne stoličky a vlastne jeden bratranec sa vrátil z Auschwitzu, potom sa tu oženil a odišiel do Ameriky, kde asi pred 10 rokmi zomrel. Boli to dvojičky, druhý chlapec Juraj zomrel a ich sestra Judita tiež za ním bola v koncentračnom tábore. Druhá náväznosť moja je, že som Prešovčanka a vlastne po návrate z koncentračného tábora sme bývali nedaleko evangelického kolegia. Dnes sa táto ulica volá Štefánikova a bol tam rodinný dom, ktorý vlastne v 70. rokoch bol vyvlastnený, zbúraný a teraz sú tam dva bloky stoja. V jednom sme bývali až do odchodu v 2017 do Bratislavy. To, čo bolo prenasledovanie Židov, nenávisť, skrývanie, transporty, ja o tom viem samozrejme len z počutia, aj keď som preživšia holokaustu. Naši v Prešove sa skrývali do mája 1944, otec a mama. Po máji roku 1944 Židia museli opustiť Prešov a odišli do Sásovej, kde sa skrývali a mama vlastne už bola tehotná. V Sásovej sa skrývali do vypuknutia Slovenského národného povstania a vtedy vlastne už aj padli, ešte nie, až po potlačení padli výnimky Židov, takže zo Sásovej odišli a skrývali sa v Starých horách. Tam sa stretli s Jegorovom, veliteľom partizánskej jednotky, a ten ich vlastne navigoval, aby išli do ich strediska a potom ich skrýl, alebo sa skrývali v Starých horách bunkry. Samozrejme, tam chodil po lese horár
našiel ich, prezradil ich, za chvíľu prišli Nemci a vlastne nielen rodičia sa tam skrývali, ale sa skrývala aj celá Gladsteinovská rodina, čiže moji starí rodičia, otcov brat, otcové dve sestry s 2 deťmi. Všetkých vtedy chytili, odviezli, Nemci ich odovzdali v Hlinkovej garde v Martine, tam ich vypočúvali a potom vlastne odišli do Seredi. V Seredi, to bolo v októbri, v Seredi momentálne ich rozdelili. Muži, čiže môj starý otec, strýko a môj otec, boli deportovaní do Sachsenhausenu a ženy, čiže stará mama, 2 tety a 2 sesternice boli deportované do Bergen-Belsenu. Mama ostala v Seredi, keďže bola tehotná, a mala tyfus, bola vo vysokom štádiu tehotenstva a vlastne v decembri 1944 som sa v koncentračnom tábore Sereď narodila. Pôrod odvádzal tiež väzeň židovský, doktor Majer, ktorý vlastne tam porodil viac židovských detí. Aj v tomto období, keď ja som sa narodila, tak sa narodili ešte 3 deti. Čiže vlastne v tom období, keď už Nemci spravovali koncentračný tábor, tak sme sa narodili 4. Ja som dostala, som zabudla povedať, väzeň číslo 10 004. Tie 3 deti neprežili ďalšiu deportáciu do koncentračného tábora Terezín. Mňa s mamou deportovali ako predposledný transport zo Serede do Terezína 12. marca 1945 ako 3-mesačné dieťa. Keď mama došla do Terezy, samozrejme som bola chorá, mama mala tiež zdravotné problémy po cisárskom reze v koncentračnom tábore. Keď mama došla do Terezína, tak nejak, neviem ako by som vymýšľala, našla jednu izbu a do tejto izby sa nasťahovala spolu, tam v Terezíne sa zoznámila s tetou Ibi Aleksandrovou, ktorá, myslím, že vtedy sa nevolala Aleksandrova, ale každý poznáme pod menom Ibi, teta Ibi, a ona tam bola so 6-mesačným detskom Ďurim Aleksandrom, možno ho poznáte, celkom známy čelista hudobník. Vlastne tie 2 ženy sa striedali. Jedna zabezpečovala stravu, čiže vymienila chlieb a cigarety, možná neviem čo, za sušené mlieko pre obidve deti. A vlastne teta Ibi nás opatrovala. A takto prežili ďalšie 3 mesiace v koncentračnom tábore Sereď, kde 5. mája 1945 sme boli oslobodení sovietskou armádou. Po oslobodení mama vlakom cez Prahu sa vracala späť domov do Prešova a v Brne ju čakalo, bo už dala signál, že žije a že sa vracia s deckom. A v Brne ju čakal priateľ z Prešova, ktorý ju zobral domov. Mama najmä si myslela, že je tam rodinný dom, bude mať kde bývať, ale žiaľ, dom bol zbombardovaný
keď bombardovali Prešov. A mama nemala kde zložiť hlavu. A prvá vec jej bola, že bolo potrebné zachrániť mňa. Čiže mňa i hneď hospitalizovali. Mala som ako 6-mesačná 2,5 kg a lekár nedával veľkú nádej, že budem zachránená, že prežijem. Ona každý deň, ako mi rozprávala, spala niekde u iných známych, až nakoniec stretla sa s ľuďmi alebo priateľmi, ktorí ich skrývali do mája 1944. Čiže od 43. do 44. roku skrývali rodičov aj Gladsteinových, ostatných. Takže momentálne mamu zobrali k sebe a mama bývala u nich až do doby, pokiaľ sa nevrátil otec z koncentračných táborov. On tiež bol nemocný, prešiel po smrti, tak vrátil sa v júli 1945 a vrátil sa vlastne do domu svojho strýka, ktorý s manželkou zahynul v Auschwitzi a boli bezdetní. Takže bol to vlastne ten dom, o ktorom som sa na začiatku zmienila, rohový dom na ulici súčasnej Štefánikovej a Viestoslavovej ulici. Teraz je tam trošku prázdne miesto, takže tam celý svoj život, keď tak zoberiem, som prežila tam v Prešove na tomto mieste. Obdobie od 45. tak ja ako detsko som mala dobré obdobie, som mala priateľky, sme sa hrali, žiadne problémy, nejaké náboženské alebo antisemitské neboli a môžem povedať, že s tými dievčatami som až do dnes priateľka, sa priateľíme aspoň za dobré, oni sú v Prešove, ja už som v Bratislave. A predpokladám, že ani u nich v rodine nejaké antisemitské náhľady alebo rozprávy neboli, keďže nemali žiaden problém, že som chodila k nim a že ich dcery sa so mnou priateľili. V 1951 som nastúpila do prvej triedy a nastúpila som do prvej triedy v tej budove v terajšom evangelickom gymnáziu. Tam som chodila prvý rok a potom, ja myslím, že to nejak zrušili tam tú školu, alebo proste som prešla na Konštantínovú ulicu 5. Po skončení samozrejme základnej školy som išla na strednú školu, tiež na Konštantínovú, ale skončila som na Svojdomovke. Tam som zmaturovala a po maturite som vlastne išla na vysokoškolské štúdium sem do Bratislavy na právnickú fakultu, ktorú som ukončila v roku 1968. Ako som nastúpila na právnickú fakultu v 63. Tak v 1964, neviem akým spôsobom, ale ma objavili straníci a mi navrhli možnosť vstupu do komunistickej strany Československa. Takéto návrhy sa ťažko odmietajú, alebo sa nemohli odmietať, ale tým sa nechcem vyhovárať, pretože ja som bola z domu vedená, že vlastne sovietskej armáde vďačím za život a za ďalší súčasný stav vďačím súčasnej situácii alebo politickému vedeniu, ktorý je. Čiže ja som tiež, a pritom som vedela, že cez čo prešli,
Takže ja som bola fakt v tom presvedčená, že jedine socialistickým spôsobom života sa vyhneme v situácii, ktorá bola. Je to tak, že mám povedať. Ako boli rodičia v tých 50. rokoch, tak spätne, keď si spomínam, bola dosť nervózna situácia u nás. A to z dvoch dôvodov. Jeden dôvod bol ten, že priatelia a známi rodičov, hlavne mužského pohlavia, z ničoho nič zmizli. Niektorí zmizli na deň, niektorí na 2 dní. Nikto nevedel, že či sú zavretí, či z väzenia dojdu, či sú odvlečení do Sovietskeho zväzu. A je fakt, že títo ľudia niektorí po 5 dňoch, niektorí po 10 dňoch sa objavili a rozprávali, koľko mohli, že ako ich vlastne spalili na ulici. Jednoducho išli, niekto ich zbalili. Veľmi dobre štátna bezpečnosť vedela, že to sú, nie len, že sa mi páčiš, alebo sa mi nepáčiš. A druhá vec bola tá, že ani môj otcovi nedali pokoj, ani mal pokoj. Ako náhle dosahoval nejaké funkčné miesta v zamestnaní, tak momentálne vyťahovali na ňo, že má lesy, že je buržoázneho pôvodu, odvolávali ho z funkcií. Ja, čo si pamätám, tak to sa stalo 2-krát. Prvýkrát sa postavilo vedenie podniku za ňo, domáce potreby, myslím. A okrem toho, že ho odvolali z funkcie, samozrejme, štátna bezpečnosť ho aj lovila na spoluprácu, ktorú odmietol a do konca svojho života to aj ustal. V tom mi fakt bol ako vzorom, nevyhla som sa riadom. A ja vlastne potom v 63. som nastúpila na školu, na vysokú školu, ktorú som musela opustiť. Boli fakt veľmi ústretoví, mi umožnili, že som mohla vynechať celý letný semester, pretože otec vážne ochorel a som sa musela vrátiť domov. A po skončení školy v 68. som sa opäť musela vrátiť domov, pretože boli obidvaja rodičia, mama po následkoch cisárskeho rezu a otec asi tiež následky, ktoré prežil v koncentračných táboroch, takže nemali nikoho, musela som ísť domov. Nastúpila som do pozemných stavieb v 63. na právne oddelenie a v 69. to bolo také obdobie uvoľnenia, takže v 69. som sa vybrala do Izraela na návštevu v Tete, to bola otcová sestra. Tá sa zachránila tým spôsobom, že tá, ktorá navštevovala evangelické liceum alebo kolegium v Prešove a končila v 35. Vydala sa, jej manžel robil u Baťu. No a vieme dobre, že Baťa vlastne všetkých svojich pracovníkov židovského pôvodu posielal do zahraničia. Tak vlastne oni dvaja odišli do Indie a celé to vojnové obdobie prežili v Indii. Tam sa im aj narodil syn. Po vojne sa vrátili na Slovensko, ale hneď odišli do Izraela. Ja keď som sa vrátila z Izraela v 69., tak ešte
ešte som mala nejak kľud a pokoj, ale so mnou začal cirkus, aj napriek tomu, že som bola stranička, začal cirkus v 70. roku, keď začali previerky stranické a mala som byť vyhodená zo strany, zachránil ma náhodou predseda, neviem ani dodnes prečo, ale som bola veľmi prekvapená, že aké námietky sú voči mne, prečo ja mám vystúpiť, byť vyhodená zo strany. Ja som nikdy nebola aktívna stranička. Ja som vždy bola len pasívnym straníkom. No a potom mi ekonomický námestník prezradil, že pre sionizmus. No áno. Prišla som z Izraela, jedného pekného dňa si ma zavolal riaditeľ pozemných stavieb, prišla som do kancelárie, bol tam personálny pracovník alebo šéf personálneho oddelenia, nejaký cudzí človek a riaditeľ, no a začali sa ma vypytovať výsledky. Ja ešte naivná, nadšená Izraelom, veľmi pekne som rozprávala, že ako je tam pekne, ako sa smáhajú, ako pracujú. Pýtali sa mi na armádu, som vykladala, že koľko rokov sú v armáde, ako každý týždeň chodia domov chlapci aj dievčatá, ako stopujú, ako im ľudia zastavujú, ako ich berú domov, ako sú vážni. No, proste, síce stará, ale naivná. Asi tak. Takže to som mala výsledok. Druhý výsledok antisemitizmu, čo ja som sa vlastne prvýkrát stretla, to bolo, keď som žiadala vycestovaciu doložku do Jugoslávie. Išla som so žiadosťou o vycestovaciu doložku. Bola tam jedna pracovníčka, naraz nič sa tam objavil nejaký muž. Veľmi som sa divila dlhé roky, že ako je možné, ako vedel, že prídem. A prišla som na to, že keď opustím pracovisko, tak musím napísať, že kde idem a prečo idem. No tak ja som napísala, že idem na políciu a idem si dať žiadosť o vycestovaciu doložku. To bol jeden výsledok. Si ma zobral do kancelárie, ma prehováral, nahováral. Proste som odolala. Ešte to nebolo tak nepríjemné, ako keď som o ďalší rok... Že na spoluprácu s EŠTB, lebo je tu veľa mladých ľudí, čo možno nevedia, že na čo vás nahováral. No tak poviem, druhýkrát ma nahovárali. Druhýkrát som išla tiež o doložku, tiež naraz sa zjavil cudzí muž, povozil ma po chodbách a zobral ma do kancelárie. Tam už bol trošku agresívnejší, vyhrážal sa mi, že som straníčka, či si myslím, že to, čo oni robia, je protizákonné. To sú také veci, ktoré si človek pamätá. Že mi nedajú vycestovaciu doložku. Na to som povedala, že syna mám alergika, manžel môže ísť, takže prídem, keď mi nedajú doložku, tak ja ostanem. A on s ním do Jugoslávie pôjde. Chceli ma, no konkrétne ma chceli na donášanie, na sledovanie ľudí alebo občanov židovského pôvodu v Prešove. Aj takých ľudí, ktorými som ja v živote nebola v kontakte, ani som ich nepoznala, ani si neviem predstaviť, že by som sa nejak tam zjavil a neviem, povedala, že som prišla na návštevu. Takže to sú také moje negatívne skúsenosti. A ešte jednu skúsenosť, čo mám vlastne už keď sa mi narodil syn, tak ako 3-ročný sme ho stihli ovariť. Takže som musela s ním marodovať doma a v
vtedy začali intrigy voči mne, že zneužívam penku s deckom a potom sa prechádzam v meste, že ja som nevyšla ani krokom nikam. No tak vyvrcholilo to tým, že som dala výpoveď v pozemných stavbách a trvalo dosť tak dlhé obdobie, asi taký pol roka, že som sa nemohla zamestnať. Je pravda, že som bola na ďalšej materskej, že som sa nemohla, ešte nemám 3 roky vtedy, že som bola na ďalšej materskej, som sa nemohla zamestnať a vlastne sa postavili proti mne aj napriek tomu, že som bola stranička. Takže asi také skúsenosti mám s tým antisemitizmom počas môjho života alebo obdobia, ale to sú fakt roky, je 69 až 75 alebo 78.